Takže toto je Sonor kompresor 14x6,5 nickel over brass. Klasický moderný bubon. Mne sa najviac páčil asi v strednom a v nižšom ladení, aj keď vo vyššom ladení bol dosť crunchy. V tom nízkom by som ho osobne trošku zatlmil, ale je to taký bubon, ktorý sa určite presadí cez elektrické gitary, veľké plochy, basu, čiže nestratí sa ani vo veľkej hudbe. Odporúčam každému, kto má rád hlasné bubny.